Počas víkendu 8. a 9. apríla sa na futbalovom ihrisku v Kunove konalo prvé kolo slovenskej ligy v Ultimate Frisbee. Ide o sériu turnajov, ktorých cieľom je rozvoj frisbee klubov. Prvého kola sa zúčastnilo 7 slovenských družstiev, pričom sa na turnaj podarilo získať aj jeden český klub. Z osenických hráčov boli zostavené dva týmy, kus plastu A a kus plastu B. A družstvo kus plastu malo za cieľ sa zohrať pred majstrovstvami Slovenska v kategórii mix, ktorých sa zúčastní v júni, a tým kus plastu B slúži na rozvoj nových senických frisbee nádejí. Bohužiaľ, ale domácim nestačili sily na protihráčov a preto kus plastu A skončil na 7. mieste a kus plastu B si odniesol posledné 10. miesto. Na tretej priečke sa umiestnili hráči z Outsiders z Bratislavy, druhé miesto patrilo Paskudám zo Sabinova a víťazom turnaja sa stalo UFO zo Špačiniec. Novo frisbee športe sa udeľuje aj cena Spirit of the Game, teda cena za najférovejší tým, a tú právom vyhralo A družstvo kus plastu a kus plastu B v tomto hodnotení skončil na 2. delenom mieste s klubom UFO Špačince. Turnaj pritiehol aj nové tváre a pestré aprílové počasie motivovalo hráčov k rôznym herným stratégiám.